23. marca ožili priestory depozitu pri Zámockej vinárni deťmi z Holíča a okolitých obcí. Spolu so svojimi učiteľkami si prišli prezrieť výtvarné práce, ktoré nakreslili ich kamaráti z materských a základných škôl Skalického okresu v rámci súťaže Príroda očami detí. Okrem prehliadky množstva najrôznejších obrázkov pripravila obvodná polovnícka komora Skalica so sídlom v Holíči aj prezentáciu práce polovníkov, obohatenú o rôzne zaujímavé ukážky. Pri príležitosti výstave trofejí v okrese Skalica sme pripravili aj bližší program pre deti. Prichádzali deti z rôznych materských škôl, základných škôl a ako pomocníkov sme mali teda aj malých polovníkov, veľkých polovníkov. Predstavili sme im všetko to, čo s polovníctvom súvisí. To znamená, kto to je pán polovník, ako vyzerá, ako sa do lesa chodí, o čo všetko sa musí starať a kto všetko mu pomáha. To znamená, že deti videli oblečenie, výstroj polovníka, deti vábili, mali aj priamo ukážky na podobňovania zvuku zvierat, mali sme tam aj psíkov, boli to rôzne plemená, polovnícke plemená a vlastne prostredníctvom aj otázok deťom sme sa snažili ich zapojiť do nejakej tej spolupráce, aby vedeli, čo všetko sa v tom lese deje. Deti vlastne prišli s určitými svojimi učiteľmi, najprv si prehliadli vlastne túto všetkú výstavu a potom sa zastavili u nás, teda so svojou sestrou som vlastne pripravila nejaký taký krátky dotazník pre tieto deti, pretože ja som súťažila v biologickej olympiáde práve o raticovej zveri som vlastne sa učila, takže ma napadlo, že by aj tie deti sa niečo mohli priučiť, lebo som sa dozvedela i na mojej škole, že mnohé deti nemali veľmi dobré poznatky, takže sme im vlastne rozdali dotazníky, oni najprv v tých skupinkách si ich vyplnili a potom sme si vlastne spolu tie otázky sme si zodpovedali, aj sme si vlastne skontrolovali a deti, ktoré vyhrali, tak získali vlastne sladkú odmenu, ale nakoniec sme dali aj ostatným deťom, aby im to nebolo ľúto. No a deti vlastne boli z toho veľmi nadšené, pretože niektoré s nami chodili tady po týchto trofejách a pýtali sa, prečo tento napríklad má takéto parohy a tak. Takže všetko, čo sme vedeli, sme im zodpovedali a na začiatku vlastne vždy, keď prišli, tak sme im niečo najprv povedali, že čo je to teda tá raticová zver, aké má parohy, nejaké také základné informácie a následne vďaka tomu mohli ten dotazník absolvovať. Tady mám teraz mladého jelenia. A potom tady máme ešte starého jelenia. Skutočne majú tie deti vzťah k prírode, učia sa poznávať prírody, učia sa zvieratka poznávať a skutočne je to veľmi dobrá osvetová činnosť, za čo môžeme poďakovať aj našim ženám polovničkám, ktoré takúto akciu pre nich pripravili. V rámci programu sa uskutočnilo vyhlásenie výsledkov výtvarnej súťaže Príroda očami detí. V kategórii detí do 6 rokov získala cenu za prvé miesto Simona Juráčková z triedy Oranžová kvetinka Holíckej materskej školy Lúčky. Súťaži detí prvých a druhých ročníkov základných škôl si cenu za prvenstvo odniesla Tamara Kocianová zo ZŠ Vajanského Skalica. Víťazkou kategórie detí 3. a 4. ročníkov základných škôl sa stala Karin Kanichová z Holíckej základnej školy na Školskej ulici. V kategórii detí 5. až 9. ročníkov zvíťazila Sabina Husárová zo základnej školy Unín. Cenu poroty získala Elisa Danielová zo špeciálnej základnej školy v Holíči.